samim jeste bezvrijedni. Žal, jeste stopni slobodne diskusije o sniknutom problemu. Prosim, prestanite rozdjelovati spoločnost na dobrih a zlih, na slušnih a neslušnih. Používajte argumenty, pretože politický boj je aj zrkadlom spoločnosti. A aj vy ako opozícia volíte hodnoty spoločnosti a dávate príklady aj našim deťom. Dovolte mi ešte raz, aby som sa v prvom rade ospravedlnil občanom, že som druhýkrát musel zvolať schôdzu k tomuto problému, ale zavezujem vám k tomu zároveň. Mám pocit, že naozaj je to ďalší pokus o prechodlenie tejto kampane oči mojej osobe, v snahe rozdeliť spoločnosť, ako som povedal, na slušných a zlých. Vážení kolegovia, bez dôkazov naozaj manipulujete verejnú mienku a dnes tu zaznelo takmer 9-krát slovné spojenie denník N. Čo je denník N? Je to médium, ktoré financuje oligarcha, ktorý už ovládol Bratislavu, Nitru, pána Poliačíka, a my sa tým na tlačových konferenciách nesedí. Opakovanie vyhlasuje, že som všetko v roku 2012 vystrieci absolvoval. A postupne dnes dôkazy aj na tejto spolci, aj na tým. Ale poďme k vývoju tejto kvázi kauzy. Najprv sa moja výborná práca v jednom čase stráti. Potom je záhadne evidovaná v počítačovom systéme pod iným menom. A áno, dnes sa významným ľuďom v tomto štáte strácajú diplomové práce a záverečné práce. Keď som sa pozeral do archívov, nedá sa dostať niektorým prácem. K úplnému zdeniu práce pána Subika, pána prezidenta, mnohých docentov v tejto sále. A verte, že to, čo ste otvorili, spustili procesy voči mnohým zlám. Pretože ani nacistické režimy, ani komunisti, ani po 89. roku nikto spätne nehodnotil obdobie, ktoré mu nemôže rozumieť. 18 rokov dosadu spočívala v dobromyselnosť spracovaní textu. Klamete, ak hovoríte, že nemám pod reakciami uvedené zdroje a súčasne ale aj technických možností. Samozrejme, že som požiadal o to a zdôrazňujem nie o utajenie práce, ale o to, aby sa táto práca nestratila a bola osobitá. Aby sa skontrolovali všetky doklady o tom, že som riadne na tej skúške bol. A nestačilo vám, ani keď som potom dal súhlas na sprístupnenie práce. A znova došla k porušeniu mojich práv, keď miesto knižničného systému nahliadnutia sa niektorí to pokusili chodiť. A keď som prácu odtajnil, ako to hovoríte vy, ja hovorím z prístupnil, do bežného režimu, v ktorom bola 18 rokov tam bola, tak vám zase mediálne nevyhovovalo, že sa objavila vlastne práca po mne rozhodovala. A znova, tie články boli písané spôsobom, že nakoniec som zlý ešte aj za niekoho iné. Ale ja nemám problém s tým, aby niekto boli práci. Mám problém s tým, že keď vám vysvetlím jedno, dostanem fakt uzavrieť. Keď vám vysvetlím tretie, vymyslíte si ďalšie. A ja viem, že dnes tento problém neskončí, ale tento problém sa netýka daňa. Tento problém sa týka toho, že náš právny systém nepamätá na riešenie takýchto problémov. Toto je problém postkomunistických štátov. Tak ale poďme tej mojej skúške. Pani Nikolsonová, 6 rokov som chodil poctivo na Univerzitu Komenského.
som absolvoval všetky skúšky, 10 skúšok, 3-krát štátnice a okrem spomínaného titulu Juder mám titul Marie. Áno, aj pani Žitňanská je kresák na učení. V každom prípade som si svoju školu odprel. Chcel by som však povedať, že v roku 2000 som v rigoróznej práce zdroje uviedol. Môj hovorca po skončení môjho vystúpenia dá niektoré pasáže z tej práce novinára. Denník Gen klamal. V odsekoch sú uvodení autori. Ak chcete hovoriť o práci, musíte vedieť rozoznať charakter práce. Záverečnú prácu na titul magister po 6 rokoch som absolvovať nemusel. Rigorózna práca nemá parametre vedeckej práce. Rigorózna práca zabezpečí len stavovský titul. A môže byť robená aj metodou kompilácie. Skúste si to napísať. Kompilácie. Pri tomto spracovaní textu, ktoré bežne používajú vysokoškolskí pedagógovia na nové skripta, je možné takom konať. Poďme to tiež tej doby. Mnoho ľudí si mýli typy práce. Jedná práca technická, iná právna, sociálna. Obracia sa najmä na mladých ľudí, pretože dnes je aj stanovené percento vedeckej činnosti a teoretickej časti tejto práce. Dnes musia odoznávať tieto práce v digitálnej podobe a majú možnosť sa obrátiť na špeciálny systém, ktorý to skontroluje. No prepáčte, v 98.9. ak ste dostali pár a škôr, ak ste dostali zadanie pedagóga, ak ste dostali literatúru, propustíte mi také možnosti. A verte tomu, že ak by mi predpísali 40% vlastného textu, nemám najmenší problém ho napísať. Ja som absolvoval rigoróznu skúšku a žasnem, ako sa odborníci, ktorých si niektorých aj vážim, vyjadrujú vlastne k práci toho, kto písal prácu po mne a ešte ani nevideli moju prácu. Pretože jeden šikovný český novinár sa vás pýtal prečerom, že čo to vlastne robí v Českej televízii. Že vlastne vy hodnotíte moju prácu podľa nejakej inej práce v roku 2001 a konštatujete bohúrovne, že podvodník platí. Neviem, ale myslím si, že také prvé slova by mali zaznievať ako to rozhodnutie. No ale poďme k tej druhej časti, ktorú si zase dedikuje denní gen, morálna autorita, že som na skúške nebol. Tak znova po mojom vystúpení môj hovorca sprístupní písomnú prípravu z ústnej skúšky. Starý skripta v medzinárodnom práve verejnom, myslím, že to bolo toľko ako letný som našiel, 7 strán ručnej prípravy z roku 2000. Takže ak ešte niekto mi hovorí, že som tam aj nebol, myslím si, že väčší dôkaz už nedokážem prehovoriť. Samozrejme, že je dôležité, aby škola skontrolovala zapisnice, aby skontrolovala všetkých docenti, profesori, ale prosím vás o elementárnu slušnosť. Ako si nemyslíte, že 24-25 ročnému chlapcovi, možno je to smiešne z dediny, ale ja sa za to nehambím, niekto v tom období by titul len tak daroval. Bol som v tom období ako jeden z mnohých 10 000 ľudí. A v čom bol problém? Ak sa niekto tej problematike rozumie, tak po 89. roku sa prestali dávať tituly. V 98.9. sa obnovili. A všetky zadania boli odpustite v klienta. Ľudia sa báli, že po 89., aby to nevyznelo znova platosne, že sa tie komunistické tituly potrebovali očistiť. Áno, aj v mojej rodine veľa ľudí študovalo komunizme, žilo v komunizme, tak
Viem byť bezprostredný ľudský a viem byť aj tvrdý. Ale nikdy som ženu neurážal, to ste si len vy vymysleli, keď ste na mňa pripravovali ďalšiu mediálnu kauzu, z ktorej ešte ja trestnoprávne zodpovednosť vyvodím. Vtedy, keď ste na mňa hrali dôvodne. A keď ste postrčili do parlamentných listov sekvenciu videa. Ukazujete, že pohrdáte národnými štátnymi záujmy. Ja robím hanbu Slovensku zahraničí. Som jediný predseda parlamentu, ktorému dovolili vystúpiť byť parlament. V Ruskej dume som bol za 10 rokov štvrtý politik. V srbskom parlamente 5, v českom bol Rajinovi a Jelcinovi 3. To všetko je však zatienené tým, čo mi robíte, keď som zahraničí. Keď som sa vrátil a mal som tu V4 plus francúzsky a nemecký šéf parlamentu, prvýkrát v histórii, znova ma naháňali kamery k veciam, ktoré údajne napísal denník N. Mňa tento politický denník nezaujíma. Ja nežijem v ich Matrixe. Ale poďme sa baviť o tom, aký je dnešný stav zákonov Slovenskej republiky. Poďme sa baviť o tom, ako poslanci je to naša úloha, ako toto právne vákuum Slovensku vyriešiť. Dnes je naozaj situácia, že akademické senáty a vysoké školy nemajú nástroje na zasiahnutie v prípade, že sa predkáže akékoľvek klamstvo pri získaní. Takéto problémy mala aj Česká republika, Maďarsko a Polsko. A skúste teraz sa odosobniť a počúvať, čo hovoríme. Aj tam sa gratulovali ľudia, politici a začali súdne procesy. Aj v Čechách sa spustila nevraživosť kolegov na školách. V rámci politických bojov sa začali zneužívať tieto témy. Pretože vyspelé demokracie majú svoje zákony, plagiátorstvo, autorské zákony na oveľa väčšej úrovni. Ale šikovní novinári veľmi dobre postrehli, že Slovenská republika má túto legislatívu a tieto veci len zbliežia. Čo je však úloha nás politikov je tieto problémy riešiť. Takže máme tu problém, ktorý vzniká z toho, že nie je jasná definícia plagiátorstva vo vysokoškolskom zákone. Že nemáme správny typ konania, správne konanie, ktorou by mohla škola začať takéto preverovanie. Že tu nemáme lehoty, že tu nemáme právnu istotu. A o tom sa majú baviť poslanci. Takže som požiadal ministerku školstva, keďže sme ako Slovenská národná strana zodpovedli za túto oblasť, aby vytvorila s rektorov a predstaviteľov vysokých škôl komisiu, aby predložili v januári, februári ideálne podľa vzoru Českej republiky, aby ste nás zase neobviňovali, že to robím pre seba, zákon, ktorý zabráni kradľovaniu v rámci katedrie, v rámci boja o dekana, o rektora, v rámci ľudovej tvorivosti, v rámci nevraživosti medzi ľuďmi, pretože ja nechcem, aby ľudia sa začali medzi sebou nevraživosť práve. Pretože majú dosť svojich dennodenných problémov. Ako pozerať na takéto schôdze? Ich zaujíma, ako budú mať daň, ako vyriešime ich život. Nie haštereňa zloba, ktorú vy dávate v tejto spoločnosti pre Boha ľudia. Ako sa to správate? Mám sa ja pozrieť na diplomovky vás, pani Blahová, Cigánikova. Dnes som videl, včera som čítal Lichra Slobody a Solidarita, kde má vulgarizmy na 20. strane, nie sa to píšu médiá, kde nemá odkazy na zdroje. Viete čo? Richard Sulík je plagiátor vo svojej, že víte, čo je to, keď sa emócií nad tým a povedzlo meno, je vám to smiešné. Nebolo smiešné, keď si tu jedli keksiky a naučil som vás, že už nesmíte. Ešte raz. Žiaľ Bohu, kvalitu, ktorú vnášate do politiky, nás ťaháte niekedy na to. Richard Sulík nemá vo svojej práci odkazy. Tak vážený denník N,
Zistite, prečo práca Richarda Sulika nie je vycelené podobe na internete, prečo my hovorili, že je zoskratkovaná, nie je ani v digitálnej podobe, prečo tam nemá odkazy zo zdrojov, ktoré používal, a či je pravda, že tam má pár textov aj zo zahraničnej literatúry. Prosím, a pozerajte tak aj na prácu, napríklad prezidenta, ktorá nie je, pozerajte tak na prácu iných ľudí, ktorých teraz nebudem menovať. Pretože by to vyzdelo, že ja otáčam svoj problém. Nie, ja len hovorím to, že nebudem od zajtra hovoriť na Sulika, že je podvodník Hochstapler. Aký Hochstapler? Podvodník. Prosím vás, hovorím ešte raz. Slovensko potrebuje novú legislatívu v tejto oblasti a my urobíme všetko preto, aby sa novým zákonom táto oblasť upravila. Potrebujeme dostať jasnú definíciu týchto pojmov. Potrebujeme naozaj medzi ľudí dostať riešenie takýchto problémov, aby akademické senáty neboli pod tlakom verejnosti a médií. Aby sa mohli venovať výučbe, ale nie aby zriadovali vyšetrovacie komisie. Toto nie je úloha vysokých škôl. Vysoká škola udelí titul. Je zodpovedná za dostavenie komisie, za odbornosť. Vysoká škola nie je vyšetrovací orgán. A nesmie byť. Môže vec preveriť, rozhodnúť o veci v konečnom dôsledku, ak rozhodne ktokoľvek. Či vysoká škola, či stavebný úrad, musí, ale sú. Budujeme, dúfam, demokratický štát, ktorom budú platiť súdne rozhodnutia a po súdnych rozhodnutiach môžete vynášať proti, nie po článkoch médií. Chcel by som teda ešte raz na záver povedať, že nikdy som sa vede nevenoval. A ja viem, že to nie je žiadne vedecké dielo. A taká ambícia pri rigoróznej práci ani nie je. Veľmi radi spájate súvislosti a nespojiteľné veci. Časne, ako niektorí, ktorí naozaj majú problém so svojimi prácami, sa postavia a dnes tu rozprávajú. Rozprávajú o tom, aký je môj život podôvod. Pán Kolár, čo tak si dá zrkadlo? Chcel by som ale povedať na záver, že rigorózna komisia Univerzity Matia Bela bez námietok uznala moju skúšku, že tam boli štyria pedagógovia, ktorí túto prácu skúmali, že tam bola ústna a písomná časť a že veci, ktoré zaznievajú v mediálnom priestore, sú skreslené. Neviem viac ako to, čo som povedal aj v tejto veci. Chcem ale povedať jednu, že ten, kto ma pozná, vie, že nikdy som nevydieral ani na snemoch Slovenskej národnej strany. Vždy som sa snažil byť Andrejom a budovať tú stranu z ničoho. Áno, strážil som si financie, pretože vždy bolo hovorené z tretieho sektora, že politická strana má transparentné financovanie. Dnes vidíme, že tu nie je problém, že vás môže financovať oligarcha, ktorý má aj vlastné médiá a on sa už tým nie. Dnes nie je problém na vás hodiť špinu a naozaj ošpiňovať vás. A ten pocit vždy v tých ľuďoch, ktorí nemajú času zaoberať nami a detaľne čítať články, postane. Áno, darí sa vám to. Ale niekedy sa zamýšľam, ako by ste sa správali, keby ste mali moc, ktorú máme my pri riadení štátu. A ja som si istý, že by ste toto zlo prenášali do spoločnosti. Že by ste spúšťali rôzne typy procesov, inkvizície. Ak si to ľudia vyberú, ja som ľudia zabránil. Ale určite nevydieram svoj. Ja som povedal, že rešpektujem akýkoľvek názor a túto vládu nerozbijem kvôli vám. Ja som pripravený znova chodiť do regiónov a bojovať o viac percent, aby som nedovolil, aby sa Sulík, Matovič a Kováčik odišli.
pretože pán Kolár, okolo mňa nie sú mŕtvi ľudia. Firmy na Cypre, mafiáni, vraždy. Pán Kolár, Bohrám, viem, že ste nervózni, ale ja som nikdy nebol trestne stíhaný. Ja som nikdy nebol trestne stíhaný. A nikdy som nebol obvinený ani skrátenia daní, ani z obdobných činov. Ja som nikdy nikoho nepripravil o pozemky, ani u mňa nezasahoval daň. Áno, som v politike a dnes musím znášať všetko. Ale hovorím na vás, tým koaličným kolegom, že majú voľnú ruku, ako sa rozhodnú, ako isté platí mojim poslancom. Som pripravený na akýkoľvek rozhodnutie, ale som pripravený na veľký boj s vami v parlamentných voľbách 2020. Zlobu, šialenosť a psychopatiu v tomto štáte robí všetko preto, aby ste sa k moci, vy, ktorí sa o to trasiete, ktorí sa neviete pozrieť sami do zrkadla, aby ste sa tam nedostali. Ďakujem. Ďakujem.